Pradiem. To je moja práca. Jedno vreteno, jedna niť, deň za dňom. Zákazníci čakajú, továrne čakajú, celé Uhorsko čaká a ja už nevládzem. Ach, nestíham. Musí existovať niečo lepšie. Existuje. Volá sa Spinning Jenny a zmenil svet výroby priadze navždy. Rok 1764, Lancashire, Anglicko. Tkáč a tesár menom James Hargreaves si všimol obrovský problém, nové rýchlejšie tkáčske stavy čakali na priadzu, ktorú priadky jednoducho nestíhali vyrobiť. Pradenie bolo slabým článkom celého reťazca. Hargreaves ten článok posilnil. Teraz, pozrite sa na klasický kolovrátok. Jedno vreteno. Jedna niť. To bol štandard po stáročia. Koľko vretien myslíte, že zvládne Spinning Jenny? 2, 4, 8, 16, 24, 32. Nie a nie. Najlepšie modely Spinning Jenny zvládnu 80 vretien súčasne. Jedno. Oproti 80. To nie je pokrok. To je iná planéta. Plynulé pohyby. Žiadna námaha. 8 nití naraz a to je len základný model. Stojí to za to. Pred Spinning Jenny som mala boľavý chrbát. Nestíhala som s prácou. Zle som spávala. Potom prišla Jenny. Spinning Jenny. Všetky tieto problémy zmizli. Manželstvo sa zlepšilo, susedia ma milujú, úroda je najlepšia za posledných 30 rokov, je to skutočne perfektný vynález.